Výborná lavačka. Máme za sebou posledný zápas tureckého sústredenia. Ako by si zhodnotil priebeh stretnutia? Tak boli to dve rozdielne 45 minútovky v prvom polčase. A tam sa to trošku na nás valilo, bolo toho dosť. A v druhom polčase sa to už trošku otočilo, sme zmenili aj štýl hry a systém a dostali sme sa už aj do zakončenia, ale sme to nejak nepretavili na gól. Ako vnímaš to, že si dostal šancu chytať v takomto zápase? Tak som veľmi rád, že tréner mi dal dôveru a snažil som sa ju odvďačiť a budem sa snažiť ďalej pracovať na sebe a dokazovať, že na to mám a že tam patrím. Brankárovi sa lepšie chytá, keď má viacej zákrokov v zápase, ako keď len jeden a môže dostať akurát z toho gól. Sa to ťažko opisuje, predsa len 4 góly, keď dostane brankár, tak to nie je bohvie čo a som trošku z toho frustrovaný, ale tak musím ešte na sebe popracovať. Ako si videl situáciu pred penaltou? Tak už to bolo len jedna na jedna. Keď si to obhadzoval okolo mňa, som popravde skova som vôbec tam nevidel. Keby som vedel, tak asi by som ho pustil, lebo však mal čistú loptu, ale keďže tam bol už jedna na jedna, mal som v hlave, že proste nemôže prejsť. A na penáltu som si trošku aj veril, ale vystiel som aj smer, ale čakal som, že pôjde polovysoká, dal mi po zemi a na tu som trošku bol prikrátky.